pofúka bolesť toto je druhá. Prvá. Nie, to bola lásky. Tu prvú. Prvá sa... Najprv si natrénuj. Prvé kročky ide Dobre. Pofúka bolesť, pohľadí lásky, veď u mami je tak veľa lásky. A z tej lásky tu vieme, Vyber si srdci šťastí žijeme. Ruky si vyber skati. A z tej lásky to vieme, srdci šťastí žijeme. A teraz prvú časť. Vymysli druhú časť teraz. Hej, čo? Zalepiť ústa, lebo nemôžem spať. Ale my mamke spívame, lebo je deň na myšiek. Vážne? Hej, teraz ideme toto. Tie ručky ma držali, keď som začal... Tie ručky ma držali, keď som začal kráčať. Prvé kročky neisté, potom dotyk zeme. Tie ručky ma držali, líčko zasúzené. Uhádli ste to určite, mamičkine, alebo babičkine. Dobre, teraz ideme. Kúka, zajko, poza kríčka, či tu nie je veverička. Veverička kričí, pozri, čo ja mám. Oriešok si držím v plavke, oriešku je jadro sladké. Veverička spraví chrup, mami zlomil sa jeden zub. A zajko sa rozplakal, že jadierko nedostal. Ahoj, deti. Slnko svieti. Čakaj. Veď nepoznám všetky mami. Komu mám dať telegramy? Ahoj, decka a detky. Vám im rozvám všetky. Vy viete dobre samé, čo písali ste mame. Krásne. Kok? A ty? Nic? Neviem. Choď si po... Nech sa páči. To je tvoje. Prečítaj mi. Telegram. Telegram píšem, môžem, pak sem. Ako už je dnes... Toto nepoznám, ešte som nepočula. Ku dňu Matiek praje Euka. Ku dňu Matiek praje Euka. Mamka, mám ťa rada, som šťastná, že sa o mňa staráš. A ty ťa?